bohužiaľ, tieto nešťastné výroky mu dnes jeho politickí oponenti vyhadzujú na oči. Ja zareagujem, nie som nejaký extrémny fanúšik Milana Mazureka a jeho teatrálnych vystúpení, ale teda dovolte mi v krátkosti. Je pre mňa zaražajúce, že jemu toto vyhadzujú na oči ľudia, ktorí v súčasnosti popierajú genocídu v Gaze. Copaty, ten, jak sa volá, z Progresívneho Slovenska v Európskom parlamente sedí, Martin Hojsík, ten, čo sa necháva malovať svojimi kolegyňami na videa. Ten je tak doschizovaný, keď sa ho niekto spýta na Izrael, klapky na oči, nepýtajte sa ma na Izrael, lebo ja som taká podržtaška. Srač, normálne je, že verejný srač, doschizovaný, nepýtajte sa ho nič ohľadom genocídy v Gaze, oni nebudú chcieť povedať.